Vybrali sme sa na vrch Ďurkovec, vzdialený asi 2 hodiny takéto pešej turistiky s týmito nohami hore. Môže sa to zdržať, môže sa to natiahnuť. Kvôli čomu? Jednak je tu vysoký výskyt divokej zvery, budem menovať cicavce ako vlk, medveď a zubor. A vlastne kusavec. A účel tejto cesty? Nie je to turistika. Nie je to turistika. Nie je to turistika. Poďme. Tak Je to... zdravím hejterov fanúšikov a my ideme ďalej. To je doterajšie pocity. Ťažko opísateľné. Prešli sme toľko zatiaľ, toľko. Je to. Momentálne sa pre médiá nevyjadruješ? To je nahora, že musíš ísť hore. Tak ukážeš? Čo to je? Takýto macík? To máte. Však Šimon má tiež svoju ovocnú kapličku, hej. Trochu tu fúka, drevo žiadne, stany tu ťažko postavíme, bude to, jak sa hovorí, divoká noc. Na také noci sa najlepšie spomína. Skúsim to ten strom asi zrúbať a nemám sekeru. Borci, máme drevo! Do budva. Jak sa hovoria, si z neho odpúr. Budíš? Poď. Toto vystrihnem. Ale ona je zlatá. No. Takže ešte raz, že teraz bude strih, toto čo tu nebude, že ja tu nesedím tak pre záric, jak sa hovorí, ale že asi že tu má niečo pozráme. Dobre ráno, zdravíme našich hejterov aj fanúšikov túto krásne ráno, ako ste mali noc? No som v lepšom živote nezažil. Teraz v tomto stane, kopec rovno postiahnem, že mi tak bylo, až som kolena z toho boleli. Špíš a zrazu gom, troška na mňa kvapka. Ty tak trošku ešte búchaš do tej scény, troška na mňa neviem, prší dáš. To lepšie, Ferry? Je to lepšie. Hej? Je to lepšie ako to bolo ráno, je to lepšie ako to bolo včera. Všetko je najlepšie, hej? Dosahuješ pocitový vrchol momentálne? Ne, ešte nie. A ty si ale upravuješ moje okulároch? Ten pajtaš čo tam robí?